Na plaky, staráme automaty. Poď. Zežer ho! Nemôžem cez teba strieľať. Nemôžem cez teba strieľať. Ten píči. Ten ceci, jak si tu prepoklady. Rýchlo, žrádlo. Exit, ideme do exitu? Ideme do exitu? Poďme do exitu. Dobrý sme. 7 level, ne? Do piči. Žltý, aký je našlapaný. Haha! Poďme do piči. Pozri, jak si ide prepoklad. Videl si ho? Hej, ja som umrel. Musíš tlačiť štart. Alebo čo tam si uložíš meno nejaké. FP. Vieš, ja som dole, ja Skončil som som. Skončil som, páni. Keď som si rašoval, čo to poviem? To je na eurá. Ja som niečo iné. Devil? Tak sa hrá toto. Čistý old school. Tak sa hrá. Nevieš? Pa. Reset a ideme. To ja sa to čistím to. No. Čísno, môžeš ísť. Počkaj. Teraz mám dôležitejšiu vec rozrobenú. Čo si spravil? Chcel som robiť fake strašný. Strašný fake, no. A si spravil strašný fake zase. 2-0. Ty si jebnutý. Dobre, už normálne. Čo robíš? Čísno, ty môžeš ošiť, ty koľko. Nemôžem. Môžeš. Nič, také fakey sa robia. Čísno, žiješ. Takéto? Takéto fake? Vydrž, však niekto si tam chyte toho. To je dobrý automat. A ty si jaký veľký, je? Som taký istý ako ty. Pičovina. Jaký šupu som ti dal, čistý smeč. Zas som sa zmenšil. Čo je, však to samé ide. Čo si to tak rozturoval? A hen tam sa nedá, to je zabagované. Dovol ten, prosím, poklad. Čo tebe? Tyko. Jo, bot. Ideme MR15. Potom meníme strany. To čo je? To je blbosť, to nevychádza vôbec. Žiadna logika, žiadna matika. Jo. No 12. a potom ťa musím zničiť na tvojej strane. Jo, pome. Vymen sa, daj reset. Dobre, ideme. Tak sa odpaluje. Ty máš lepšie kolečko. Ty máš lepšie kolečko proste. To už je v tom. Toto je prekliatá strana. A mne sa smeješ, lebo ty máš lepšie kolečko. Bug. Ja som nestihol tam dojsť. Čo to je prekliaté kolečko, toto je? (15:0), poďme! Pačo. No, to sú pomalý! Počkaj, Gandalfe. Rozbijam Devila. Toto je haxové kolečko ináč, poviem. Poďme, 4 ešte, 3. Poďme, 2, poďme, nice. Poď, toč. Potoč ho. Ne, to tam krystále nemôže dať ešte. S rožkom. Ne, ešte môžem vyhrať, nemôžem. Už je remíza. To bude na remízu, to vidím. Jaký nebezpečný. Všetci to ma... Jo, je to tam. Ideme, Gandalf.